Dnes mám pre vás pripravený naozaj skvost v podobe tohto krásneho prostredia, kde sa nachádza pozemok o výmere 3046 m2 s 5-izbovým rodinným domom. Pozemok sa nachádza v Trenčianskych Tepliciach, pred domom vám tečie potok, za domom máte les. A čo mňa veľmi zaujalo, je táto pivnica so zelenou strechou. Hĺbšie v lese vyviera prameň, ktorý končí na vrchnej časti tohto pozemku. A môj taký návrh je, prečo tu nevytvoriť malé jazierko, ktoré bude slúžiť ako prírodné nápajadlo pre obyvateľov lesa. Ak vás táto ponuka zaujala, veľký pozemok s domom, naozaj v krásnom prostredí Trenčianskych Teplíc, tak mi zavolajte. Moje meno je Rado a som z Rado Reality.